Jedna kvapka a pokožka sa zmení. V Rosé elixíre sa nachádza najcennejšia zložka proti starnutiu – bulharský rúžový olej. Je plný antioxidantov a vitamínov A, C a E, ktoré vyživujú pleť a spomaľujú starnutie. Výsledok? Hydratovaná, hladká a žiarivá pleť už po prvej aplikácii. V našom sére na tvár nájdete aj extrakt z agáve. Obsahuje prírodné cukry a polysacharidy, ktoré spevňujú pleť a udržujú v nej vlhkosť. To znamená okamžitú hydratáciu a jemný liftingový efekt. Pridali sme aj červené riasy, ktoré udržujú vlhkosť v pleti a minerály, ktoré posilňujú kožnú bariéru. Pleť vyzerá sviežo a žiarivo. Vytvorili sme sérum proti starnutiu Rosé elixír ako príklad produktu, ktorý spája prírodu a vedu. Ak sa chcete starať o svoju pleť, nájdete ho na našej webovej stránke v limitovaných promobaleniach.